Ahojte. Ahojte, ahojte. Čau, ako sa máš? Výborne sa mám. Som si bol zacvičiť po dlhej dobe, takže fajn. Keď mám pocit, že som to asi trochu prehnal, ale čo už. Spravíš hairstyle tutoriál? Juraj vie, to je... Ty si dobrý chalan. Jak dlouho ti kompletně trvá udělat video? Asi mesiac. Keby som nechodil do roboty, alebo čo to mám ako to nazvať, tak aj kratšie. A tiež záleží od témy, hej? Že ja si napríklad k tej téme vždycky musím načítať veľa materiálu. Že aby som proste netrepal debiliny, hej? A to trvá napríklad týždeň. Ale pokiaľ je to téma, ku ktorej mám nejako blízko, tak to netrvá tak dlho. Alebo to môže trvať aj dlhšie, no ako záleží. Jak často cestuješ bratislavským? Bývam v Prahe, takže to ti moc nevyšlo, dar. Nemáš problém s češtinou? Akože čo, že by som nerozumel oným Čechom? Čo si jak? To Česi majú problémy so slovenčinou. Akože nestáva sa mi to, ale... Väčšinou mladší diváci nevedia veľmi po slovensky. Piješ Savo? Jasné, že pijem Savo. Vymyslíš liek na rakovinu? Nie. V mojej vedeckej začínajúcej kariére sa venujem a autizmu. Čiže asi to nebude liek na rakovinu, no. Máš druhé ja? Hej, ja mám bipolárnu poruchu a vlastne to není rozpoltená, to som povedal blbosť, ospravedlňujem sa. Proč máš takový slovenský prízvuk? Lebo som Slovák? Som nepochopil. Nevadí. Ten stream je na mňa až moc chytrý. A nemudrujeme tu, či? Ja neviem, chat. Mudrujeme? Kto mudruje, dajte jednotku. Kto nemudruje a cíti sa fajn, tak dajte dvojku. To som poplietol trochu, nevadí, ale hlasujte. V čem je podľa tebe Praha lepší než Bratislava a naopak? Ja neviem. Akože v Prahe som mesiac a pol. Ja to nejako nevnímam. Obidve mesta sú fajn, ale Praha... Máš tu všetko blízko. Vieš, máš tu veľa možností. A v podstate aj v tej Bratislave. Neviem. Fakt netuším, nejako to asi neporovnávam. A v Prahe je metro. To je pravda. Peťo, jak sa máš? Výborne sa mám. Takhle by to niekto mohol pochopiť, že 15 stežin. Ale vážne? To je pravda asi, že? Sakra. Ja som vedel, že tam mám radšej tie ručičkové. Jaj. Tak ako to dám? Keď mi sa nechce kresliť tie ručičkové hodinky. Dej tam i ty digitálne a vedeli z toho grafický odpad, hej, tak nejak. Jak animuješ ty ruce, jak si vždycky vysunul. Chceš to vidieť? Počkaj. Tu už mám niečo naanimované, vzdej. Ktorý zvykne byť... Taká blbosť, no. Zdravím do Prahy, sem 30 km od ní. Zdravím 30 km od Prahy, teda. Kde má hlavu? Nemá hlavu. Môžu ťa niekdy potkať v metru, nebo chodíš všude piešky? Cez celú Prahu chodím na pešo. Hej, môžeš ma stretnúť v metre. Měl bych jít spínkat. A já rozmýšlám, že už by se mali spínkat. Byl jsi v Norsku? Nebyl. Teď jsem došel, o co jsem přišel. Hore si můžeš pozrieť krátké zhrnutie, kde bývám, koľko mám rokov. Toto tu bylo jakože většinu času, takže... A o stoličku. O stoličku, kterou si prehliadol. Odar.cz, ahoj. Peknú noc, maj.